Čerepáni, tady temne z ďalšieho videjka. No už zrazu viete, že toto je, kto to je. Musím si dať takú náladu. Kto to je? Emma Myers. Podľa mňa túto herečku ešte nikto nemal. Je to samozrejme herečka, ktorá stvárnila rolu Enid v seriálu Wednesday, pardon, som trošku mimo. A tu je to. Emma Myers sa narodila 2. apríla v roku 2002 v Orlande, Florida, USA. Nejak tak. Je druhá z koľkých seriálov vyrastala spolu so sestrami. Škola pre ňu znamená domáce vzdelávanie, homeschool, nie klasickú školu. Neviem, či vás to bude zajímať, ale ja keď už toto je napísané, tak to spomeniem. Jej výška je približne 160 metrov. Kariéra a herecké projekty. Emma sa k herectvu venuje už od detstva, tak sa dá povedať, ale svoju medzinárodnú popularitu získala v posledných rokoch. Takže asi v roku 2024-2023 asi. Skoré projekty, ktoré by mali asi výsť, neviem, alebo ktoré už neviem. Už ako dieťa sa objavila v seriáli The Glass v roku 2010 a vo filme Letters to Good v roku 2010 tiež. Neskôr hrala v menších počtoch ďalších projektov, kým sa v tejto dekáde naplno nerozbehla jej kariéra plnohodnotnej asi, jak sa to povie, herečky. Dobre na to. Prielom a medzinárodný známosť. Prerazila vďaka postave Enid Sinclair v sérii Wednesday v roku 2022. By the way, zo seriálu Wednesday moja najblíbenejšia postava je asi Enid. Vážne, ja milujem to herectvo, ja milujem naše dabery, teraz akože české dabery sú magnifik. Aj tieto magnifik. I keby tam bol slovenský dubbing, tak ešte by som to viac milovala, ale dobre. Kde som skočil? Ktorého je súčasťou Enid je kontrast k temnej a uzvratnej hlavnej postavy, tedy vedľajšej hlavnej postavy. A Emma v nej ukázala svoj komediálny aj herecký cit. To som videl. Neviem, že či vás to bude zaujímať, ale podľa mňa vás to bude zaujímať. Jej výkon ako Enid sa hneď získal početnú fanúšikovskú základňu. Asi nejak tak. Rozšírenie hereckého spektra. Tak. V roku 2024 získala hlavnú rolu v sérii A Good Girls Go to Murder. To som videl. To je magnifique, no. Hej, poslúchajte. Stvárňuje postavu Pipi, dlhá pančucha. Proste Pip. Fitz Amby, tínedžerky, proste nejak tak. Tá postava v seriáli A Good Girls Go to Murder, to asi znamená, že tu je príručka pre hodné holky, stvárnila rolu Pip. Fitz Amby, tínedžerky rozhodnutej znova objasť, za ktorú bol údajne odsúdený nesprávny človek. Seriál je adaptáciou populárnej knižnej predlohy. Tak to, že je to knižnej predlohy, tak to som nevedel.
Teraz to máte asi zabanované slovo. Je to tak 13-16 ročný film, hej. Hej, takže keby náhodou, ja som to pozeral, je to dobré, ja veľa pozerám také, ja to chcem aj za sebou, ja sa tu môžem ľahnúť snožiť, že musím pokračovať. Pre túto úlohu sa musela naučiť britský prízvuk. Tak to som nevedel. Priznala, že mala len 2 týždne na prípravu. A hoci to bolo náročné, výzvu prijala. Okrem seriálov sa objavila aj vo filme o Minecraft Movie v roku 2025, ktorá už to bola, ale bola ešte v jednom a to neviem, jak sa to volalo. Proste výmena, proste ono to bolo, keby ste si vymenili proste postavy. Neviem, ako sa volá, asi to nenájdem teraz, ale to na Netflix, ale mi sa to nechce hľadať. Uvidíme, možno to tu bude spomenuté. Osobnosť, záujmy a médium. Takto som zvedavý. Emma sa v rozhovoroch opisuje ako introvertná osoba s bohatou predstavivosťou. Vonkajší svet ju môže unaviť, ale pri tvorbe a práci má energiu. Aspoň podľa Wikipédie a ChatGPT. Ako dieťa priznala, že niekedy vymýšľala príbehy, ktoré vymýšľam aj ja v mojich sketchoch, takže keby ste chceli ďalšie takéto škece, napíšte mi dole do komentárov, mám tam rozjednú sériu, ktorá nemá taký úspech. Takže keby ste tam dali úspech, bol by som rád. Dobre, koniec prezentáciu. Ja som skončil. Dám text, počkajte. Neskôr povedala, že sa snaží byť úprimná a autentická. Má rada fan kultúry, spomenula, že má rada filmy ako The Lord of the Ring a Star Wars nikdy som nevidel a že ju bavia videohry. Mali by tam byť bavia videohry. Vidíte? Keď sa na to pozerá tento vymyslel ChatGPT, máte tam chybu. Má tam byť bavia videohry. Vidíte? Ešte, že chodím do hlavy. Ešte, že chodím do školy, nie do hlavy. What the fuck? Dobre, pokračujem ďalej, videjko na to nemám. Súčasný status a vynímanie verejnosťou. Ešte raz, lebo to čítam jak absolútny retard. Súčasný status a vnímanie verejnosťou. Aha. Emma Myers sa považuje za herečku novej generácie, ktorá v sebe spája schopnosti hrať v rôznych žánroch, od komédie až k fantázii v Wednesday, až po mysteriózne drámy, po mysteriózne drámy, ako napríklad ako v A Good Girl is the Go-To Murder. Pre mnohých fanúšikov je symbolom autenticity, aj keď sa stala známou a rozšírenou verejnosťou, ju sleduje, stále si drží svoju skromnosť a profesionálny prístup. Tak. A to by bolo pre toto videjko vše. Ešte tu máte pár fotiek, ktoré som našla akože na internete, takže tu máte a tam mňa zase sa mi ľúči. Bye. Dramatická hudba. Dobre, končím.